Prvé miesto, kam sme sa prišli pozrieť na prebiehajúcu sériu s názvom Olympic Poker Tour, bolo Olympic Casino v centre Bratislavy v historickej budove hotela Carlton. Vedľa mňa už stojí Martin Puškáš, poker manažér Olympic Casina, ktorý nám túto sériu priblíži bližšie. Kde všade sa táto séria bude odohrávať? Táto séria sa odohrá v Bratislave, v Košiciach, v Žiline a v Trnave. Každý postupujúci hráč z kvalifikačných dní už bude na ITM pozícii a pre víťaza celej série garantujeme minimálne 7500 eur. Okrem toho, že sme prišli za pokrom, sme aj v kasíne. To znamená, že hráči, nielen pokroví hráči, ale aj všetci návštevníci, tu majú rôzne spôsoby zábavy. Čo všetko tu na nich čaká? Čakajú tu na nich výherné prístroje, videolotérie, taktiež živé hry, ruleta, blackjack, Ultimate Texas Hold'em, čo je v podstate taký cash game proti kasínu. Dobre, že si spomenul cash game, práva sa cash aj u vás? Samozrejme. Sme kasíno, ktoré je situované v strede Bratislavy, vyslovene v centre, vyslovene pod medzinárodným hotelom, čiže máme tu dosť turistov, ktorí nám vytvárajú ten cash game traffic. Taktiež domáci hráči, ktorí využívajú naše rakeback bonusy. Na turnajoch to býva turnajová liga, bonusy pri vstupe, bonusy za rôzne dosiahnuté kombinácie počas turnaja, jackpoty a tak ďalej. Na cashovke je to Olympic Cash Game Jackpot a priamy rakeback 10% prvého vkladu, ktorý sa dáva každému hráčovi, ktorý príde na Texas Hold'em Cash Game stôl. Zdá sa, že sme našli zábavné miesto v Bratislave. Prídite sa pozrieť, stojí to tu za to. A prísť môžete skutočne kedykoľvek, keďže Olympic Casino Carlton má nepretržitú prevádzku a ponúka non-stop živú hru. Po týždňovej prestávke Olympic Poker Tour pokračovala v ďalších prevádzkach. My sme sa prišli pozrieť opäť do Bratislavy, no tentokrát do Olympic Casína, ktoré sa nachádza v obchodnom centre Eurovea. Finále sa odohrávalo 21. apríla v priestoroch Olympic Casína v Trnave. Už po príchode nás prekvapila na kasíno skutočne nevídaná príjemná pokrová atmosféra, ktorú môže závidieť nejeden pokrový klub. Garancia vo výške 25 000 eur bola postavená na 250 vstupov. No počet registrácií sa zastavil na čísle 429, čím bol zároveň utvorený nový slovenský rekord v počte registrovaných hráčov na jeden turnaj. Do trnavského finále sa prebojovalo najlepších 47 hráčov z celého Slovenska. Posledný hrací deň štartoval o 17. Pre hráčov bolo pripravené občerstvenie vo forme chlebíčkov či nápojov a živá hudba spríjemňovala atmosféru tohto podujatia. Tesne pred 2:30 v noci sme spoznali finálovú deviatku. Poďme si ju predstaviť. Prvým hráčom, ktorý opustil finálový stôl, sa stal Lukáš Gonda, ktorý si odniesol 926 eur. Posledný zástupca zo Žiliny, Richard Lenhardt, si za 8. miesto pripísal výhru 1042 eur. Na 7. mieste skončil Silvester Cintula s výhrou 1196 eur. Posledná žena v turnaji sa prebojovala na konečnú 6. priečku. Michaela Svetlíková si za svoj výkon odniesla výhru 1389 eur. Marek Hajčík, to je meno hráča, ktorý skončil na 5. mieste, za ktoré si odniesol 1660 eur. 4. miesto nakoniec obsadil Igor Mišák, jeho výhra činí 1930 eur. O 7 hodine rannej sme sa dočkali dlho očakávaného vyvrcholenia prvej časti série Olympic Poker Tour. Poslední traja hráči sa dohodli na splite nasledovne. Richard Bomba, 3. miesto, 4700 eur. Kokso, 2. miesto, tiež 4700 eur. A ako chip líder Andrej Racek získava aj trofej za 1. miesto a finančnú odmenu 6400 eur. Gratulujeme. Aké sú tvoje pocity? Turnaj dobrý, nekonečný a mal som aj dosť šťastia, to musím priznať a som rád, že som vyhral. Andrej Racek je meno prvého víťaza, je to hráč z Trnavy. Trnava je v čele, užite si to sa nestáva moc často. Víťazovi blahoželáme a budeme sa vidieť znovu. Ak máš na mysli futbal, tak my máme aspoň vlastný štadión. Čaute. Odvážny plán Olympic Casína usporiadať turnaj takéhoto formátu dopadol nadmieru úspešne a preto sa dá očakávať pokračovanie tejto série už čoskoro.